Náš kolega Rasťo Striško bol opäť na Ukrajine, vrátil sa odtiaľ pred niekoľkými dňami. Tento raz tam strávil približne 2 týždne veľmi blízko frontovej línie v Donetskej oblasti. Čo všetko tam videl a zažil, to nám porozpráva v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Rasťo, vitaj v štúdiu. Ahoj, Janko, ďakujem. Ak som dobre videl tie reportáže, ktoré sme vysielali aj v novinách, tento raz si mal naozaj už nepriestrelnú vestu na sebe. Dobre som videl? Aspoň to tak vyzeralo, lebo kto predtým ide, si chodil len s vestou. Áno, áno, ale kto, keď už ideš na frontovú líniu, lebo to sme boli už na frontovej línie priamo, už s tými vojakmi tam, tam už musíš mať aj balistickú ochranu, čiže neprestrelnú vestu, aj helmu. Veľa ľudí sa pýta, či to má význam. Má to význam. Akákoľvek ochrana pomocka tam má význam. Takže tú vestu tam už nosíš v podstate non-stop. Kde všade si bol počas tých 2 týždňov, ako som hovoril, približne? Tak boli sme tam, áno, to bolo 14 dní čistého času. Boli sme, budem to nazývať, Donetská oblasť a priamo dediny a nazvem to také majere alebo také časti miest, ktoré sú od kontaktu ukrajinských vojakov s ruskými vojakmi vzdialené na kilometer, možno dva, možno bližšie. Je to už normálna vojnová zóna. Tam sme išli z jednoduchého dôvodu, aby si pochopil ten konflikt na tej Ukrajine, musíš ísť aj tam. Musíš ukázať aj tam, ako žijú ľudia a čo rozprávajú tí ľudia. To je dôležité, lebo to už je iný svet ako centrálna Ukrajina. Úplne iný svet. Tam fungujú tí ľudia v takom systéme alebo v takom prostredí a v takom dennom režime, ktorý je pre nás už nepochopiteľný. A najmä tam fungujú v takom režime už nie od teraz 24. februára, ale už od roku 2014, keď sa to od tam začalo. Od roku 2014, len momentálne je to tak intenzívne, že už aj oni sú tak vyčerpaní z toho, čo sa tam deje, lebo tam tie grády, tie granáty delostrelacké alebo tie rakety dopadajú cyklicky v podstate v rozpätí hodín. A v istom okamihu som sa cítil, keď to nazvem a dúfam, že to nevyznie nejakým spôsobom inak, ako chcem povedať, ako na tenisovom zápase, kde si sedel medzi dvoma bytovkami a pozeral si doľava, doprava a z každej strany letela buď raketa, alebo grád, alebo granát, alebo nejaký iný druh munície. A s tými ľuďmi sa rozprával a lietalo ti to nad hlavou, ako fakt, jak tenisové loptičky cez tú sieť tenisovú. To sa potom musím spýtať, nemal si strach ísť tam? Tá otázka strachu je vždy, ja neviem, ako ti mám na to odpovedať. Mm-hmm. Strach máš, ako náhle prekročíš hranicu z toho tvojho domovského prostredia do priestoru, ktorý je už označený ako vojnová zóna. Automaticky, ak by sme strach nemali, tak sme psychopati. V každom prípade máš obavy, máš zmiešané pocity, ale ako náhle prichádzaš do toho prostredia a v tom prostredí začneš pracovať, tak myslíš na iné veci, najmä ako tam prežiť, ako tam pracovať. Takže ten strach potom už nejakým spôsobom podvedome potlačíš do úzade. Aj v jednej reportáži sme mali zrovna moment, keď tam doletela kúsok od vás raketa, že ste tam ležali na zemi a schovávali sa predtým. Na to si človek akože môže zvyknúť podľa toho, čo hovoríš? Nejakým spôsobom to vytesňuješ, to nebezpečenstvo, alebo sa snažíš správať tak, aby si to jednoducho prežil, nevieš. Toto je tá vojna. Špecifikum tejto vojny je práve ten, že tam padajú rakety ako hrušky zo stromu. Že to nie je partizánska vojna. V istom okamihu sa tí vojaci dojedú do tých kontaktov, že aj v tom meste, keď obsadzujú nejakú dedinu, alebo nejaké mesto, alebo časť nejakého mesta, alebo perifériu, tak to je vtedy taká vojna. Ale toto je vojna tých padajúcich granátov z neba. A ty to nevieš. To je náhoda, či to prejdeš. Padali tam od nás 30, maximálne 50 metrov. Ja sa vždy to hovorím, keď môžem. Sleduj vojaka, ako sa správa vojak. Keď sa správa vojak pokojne a on má tú hranicu svojho pokoja úplne niekde inde, ako obyčajný civilista nevycvičený, tak kopíruj to správanie. Vej. Keď vojak leží, keď uteká, utekaj aj ty a ešte rýchlejšie, keď sa dá. Mm-hmm. Toto je zásadná taká premisa, ktorá je pre mňa primárna v tom prostredí. Ale či sa na to dá zvyknúť? Nedá sa na to zvyknúť. A hovoríš si, prečo som tu?
ale ty vieš, prečo si tam, takže tá odpoveď prichádza veľmi rýchlo, ale snaž sa pochopiť, prečo sú tu tí ľudia, prečo sú tí civilisti, prečo sú tam deti, prečo sú tam rodiny s deťmi v celom prečo, meste. Prečo neodídu? A zistil si to, prečo sú tam? Stále sa to pýtam tých ľudí, pýtam sa to ľudí, ktorí sú, dajme tomu, 15 km od čiary vojnovej, od tej bojovej zóny, alebo frontovej linie, pýtam sa to ľudí, ktorí sú tam kilometer, pýtam sa to ľudí, ktorí sú sami v jednej dedine, so zvieratami opustenými, aj to sme tam mali. A oni nejakým spôsobom sú... Nechcem na tom polemizovať. Poviem ti to, ako to je. Kam mám odísť? Kam som mal ísť? Ja hovorím, bol tu evakuačný tím, vojaci vám hovorili, môžete odísť, mohli vás naložiť do transportérov, do aut, do dodáviek, do svojich vojenských vozidel a vás vyviezť, to vám hovorili, choďte preč. Neurobili ste to? Teraz už vás nebudú evakuovať, lebo už majú robotu, už tam pracujú, už bojujú. Čiže vás už nemajú ako zobrať preč a vy stále sa ma pýtate a my stále odpovedáte, že ste nemali ako odísť. Takže skúste stráviť s nimi hodinu, dve v tom prostredí brutálnom a potom sa ti otvorí a ja mám pocit, že oni neodišli preto, lebo oni čakajú, že sa to konečne vyrieši. Aj mi je jedno, kto to bude. Či to bude Ukrajinec, alebo či to bude ruská armáda, alebo ruské velenie, alebo ruský spôsob života. Tí ľudia sú vyčerpaní, ty si sám povedal, od roku 2014 natoľko, že tam není otázka, že prečo som neodišiel, alebo čo bude, ale tam otázka je, že kto to konečne zastaví a prestanú padať tie rakety a normálne sa zobudí ten človek a bude vedieť, že keď pôjde na zahradku, že tak nepadne raketa, ho nezabije. Oni sú takto vyčerpaní s tým. Im je to jedno. Ako tam fungujú? Tam funguje, neviem, elektrina, voda. Dá sa ísť do obchodu, nakúpiť? Na frontovej línii je vypnúť. Tam nemáš nič. Tam vidíš vojakov a pár tých ľudí, ktorí tam ostali. Internetové spojenie, telefonické spojenie nefunguje. Je to z rôznych dôvodov, aj tých taktických. Niekde elektrika je, infraštruktúra ako taká celkovo nie je zničená, ale to sú dediny, aby si to pochopil, to nie sú také dediny, aké máš tu v okolí Bratislavy alebo v hociktorom meste. To sú dediny, ktoré sú vzdialené od niektorého normálneho mesta, funkčného, možno hodinu a pol, dve hodiny. Čiže také samoty. Takže to sú také... A nie sú také samoty, lebo tá Ukrajina je obrovská, takže čo je tam samota? Mm-hmm. Vieš, to je špecifický pojem. Ale naozaj sú tam samoty, je tam 20 domov pri jednej ceste a potom sú obrovské polia. Hej? No s tým rozdielom, že na tých obrovských poliach sú komíny, kúdole dymu, kde dopadajú tie rakety a blízko. A potom aj na tie dediny, keď dopadnú, vieš, samozrejme, tak to tam vidíš. A tak tí ľudia tam fungujú, oni vedia fungovať, majú svoje zvieratá, majú svoje ja neviem, samostatne na tých záhradkách, keď si vypestujú tú samostatnosť, takú oni majú, sebestačnosť, tak tam fungujú a to tam, keď to neprídeš, keď to neuvidíš, ťažko mi to už opisovať, lebo za tie dni, čo sme tam permanentne, a to sú tam od rána do večera, tak v podstate už... Pochopíš to, že o čo má robiť ten človek, že on tam nevidí. Možno ani nebolo niekde ďalej ako hodinu od toho mesta celý život. Vieš. Mm-hmm. Takže pre ňo to tam je takýto život normálny, prirodzený. Tá technológia je moderná, tak on nepozná. Tak ako ste tam fungovali vy? Vieš, že si tam teda nebol sám, že tam bolo viac novinárov. Dobre som to videl z tých reportáží? Že tam... Sú to v to, čo sa ty pýtáš, tak to sú dvaja... To sú z Islandu, jeden fotograf a spisovateľ a jeho manželka, ktorí nerobia túto prácu pravidelne. Oni sa venujú inej činnosti, ale teraz tú svoju primárnu prácu odložili a dokumentujú vojnu na Donbase, pretože tam jeho manželka je priamo odtiaľ. Takže tam sa oni, preto oni vyzerajú ako žurnalisti, ale nie sú. Ale sú tam. Veľmi odvážni ľudia sú to. No a ja som tam bol s mojim kamarátom. To je Mexičan, ktorý žije v Štokholme dlhé roky. Je to svetoznámy fotograf. A s ním sme sa tam zrazili a spolu sme tam pracovali. To sme sa dohodli už na Gontlande, keď sme boli spolu, že budeme robiť spolu tú Ukrajinu a ten Donbas, že to pokrieme. No a ako ste fungovali teda vlastne? Ako vyzeral taký váš denný režim? Nájdeš, je to úplne
nič prevratného, nájdeš si nejaký styčný bod, odkiaľ vyrážaš. My sme to mali konkrétne Bachmut. Nie je to dobrý výber, lebo je to mesto, ktoré je 15 km od frontovej línii, alebo je to už priamo na frontovej línii, to nazvem, lebo 15 km nehrá pri letiacich raketách žiadnu úlohu. Takže v tom Bachmude a odtiaľ sme vyrážali potom už priamo na tú čiaru. Takže ráno sme sa zbalili, sadli sme do auta a už sme medzi tankami a vojakmi. Do pol hodiny už boli a už sme s nimi tam fungovali a pracovali nie s nimi, ale aj s nimi, aj s tými domácimi. A celý deň zbieraš tie príbehy a pýtaš sa a snažíš sa pochopiť tú situáciu tam a prečo tam sú tí civilisti a kde sú tí ruskí vojaci a kde tí Ukrajinci ešte zostanú a kedy už sa vyrotujú alebo premiestne, lebo aj to sa tam deje, evakuujú sa aj samotní vojaci. Aké boli noci, keď ste spali? Spali ste vôbec, alebo človek stále jedným uchom čaká, či náhodou nepriletí niečo? Dlho pracuješ do noci, vieš, pozeraš ten materiál, píšeš scenár, prípadne kolega edituje fotografie a posiela ich do agentúr. Ale no, spíš, lebo v istom okamihu zaspíš. Len počúvaš dva typy rachotu. Jeden rachot je ten, že niekto strieľa od teba smerom na protivníka a protivník strieľa na za svoj terč. Takže keď počuješ tie zvuky, že vú, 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 a to je od teba, dajme tomu, 100-200 metrov, tak to strieľajú Ukrajinci a keď počuješ, že tš, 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 tak zasa Rusi ostreľujú ukrajinské pozície. No a v meste Bachmut je to v podstate ako keby si bol priamo na tej vojnovej čiare, tej frontovej linii, lebo tamto buchoce naozaj veľmi, veľmi, veľmi intenzívne. Ale aj s tým, že odtiaľ vychádzajú tie vystrely na tie frontové linie zo strany tých ukrajinských artilérií. A tam ste v hoteli prespávali nejaké? To bola znudecnosť, že sme sa dve noci sme museli stráviť v hoteli Bachmut. A nebol to dobrý výber, lebo hotel v ktoromkoľvek meste na čiare je potenciálny cieľ, lebo tie hotely sú obsadené armádou. No a to všetci vieme, že Rusi obstreľujú teda aj civilné ciele, ale tvrdia, že kde sú vojaci. Takže dve noci sme strávili v tomto hoteli. Druhú noc nám šupla raketa 50 metrov odtiaľ. To som vtedy zbalil veci za sekundu a už som bol na chodbe. Narciso ešte to musel nafotiť. Hovorím mu, Narciso, prišla jedna, príde druhá pod sem, budeme točiť potom, stále to bude o tom dýme, takže poď. No to bolo veľmi blízko a vtedy zasiahli teda vojenský objekt, kde neboli vojaci, ale mohli to byť skladové priestory. Tá druhá strana vždy má nejaké operatívne informácie, majú nejakých diverzantov v meste Bachmut, sú dvaja, o ktorých hovoria, že vedia, že tam dvaja ľudia pôsobia a dávajú koordináty pre ruské delostrelstvo a tam to bombardovali a to boli následky. Takže takto prespáš alebo v aute, alebo prespíš tí ľudia, ktorí tam žijú, a tak oni ti povedia, či keď nemáš kde, lebo tam zákaz vychádzania v nejakej hodine je, keď nestíneš sa ubytovať niekde, tak sa neubytuješ. Tak sme prespali aj u jednej z respondente, ktorá nám dala taký svoj, k dispozícii na jednu noc, taký svoj opustený byt. No, Nebolo bezpečnejšie, neviem, v pivnici? To bolo skoro ako v pivnici. Tam boli na prvom poschodí vybuchané okna a šupotalo to tam ešte bližšie, ako keby sme ostali niekde vonku. Ale prispôsobuješ sa tomu. Vieš, dôležité je, že kde máš elektriku, aby si si nabil nabíjačky, aby si nabil telefón, aby si nabil všetky batérie, aby si mohol fungovať. Takže tam nerozmýšľaš, či to o komforte, ale o tých možnostiach, ktoré sú. Ako si sa dostal k tým vojakom, aby si mohol sa medzi nimi pohybovať a s nimi pracovať? To je veľmi zdlhavý proces byť a pracovať s vojakmi. Keď som odchádzal, práve vtedy som dostal povolenie pracovať s jednou brigádou, jedným bataliónom. To sú špeciálny pluk mariňakov. Ale keď mi to prišlo, tak už som bol v centrále Ukrajiny, už som bol, dajme tomu, ja neviem, možno 15 hodín od nich a to už som smeroval sem, domov, takže som to odložil na teraz. Takže ideš cez povolenia a potom
tých vojakov zrazíš na tej čiare, tam sa nedá im vyhnúť. A keď sú ochotní rozprávať a povedať, tak rozprávajú. Na 99% je to o tom, či veliteľ toho pluku, toho batalionu, komandér, či ti to dovolí. Na 99% ti to nedovolí. Povie, rozprávaj sa s vojakmi, žiadne fotky, žiadne videá, všetko chránia sa. Nechcú, aby prešla nejaká informácia, ktorú nemajú pod kontrolou, alebo aby nešiel nejaký únik nejakej vojenskej armádnej informácie, ktorá by ich mohla ohroziť, lebo naozaj tam v tom obrovskom množstve tých dopadajúcich rakiet sa ani nečudujem, že tam nechcú mať toho novinára, aby, lebo novinár publikuje dnes okamžite večer informáciu von a protistrana samozrejme sleduje akúkoľvek informáciu z tých prostredí. Preto ani z bezpečnostných dôvodov nehovorím, v ktorom mieste sa nachádzam, v ktorom meste som, poviem iba, sme v Bachmude v oblasti a, alebo v Doneckej oblasti, alebo niekde na frontovej linii, lebo nechcem zobrať tú zodpovednosť za to, že by som povedal, že sme tu a naozaj tam bude niekto, kto bude vedieť identifikovať podľa obrázkov alebo, alebo nejakého človeka, ktorý to proste pozná a nafúkajú tam potom tie granáty a pozabijajú tam nielen civilistov, ale samozrejme aj tú samotnú bojovú jednotku. Takže je to o tom, ako prebehne aj tá chémia medzi tými vojakmi a či sa otvoria a či teda sa povie, a za nejakých okolností budú rozprávať. A potom stráviš tam, preto to trvá dlho, aj celé dni sme tam, lebo tí ľudia ti nebudú okamžite rozprávať o tom, musíš s nimi byť hodiny. Hodiny, možno aj dni niekedy to bolo, že až potom ti porozprávali a povedali, dobre, tak niečo ti poviem. Otvorili sa? Otvorili sa. Mimo kamery sa otvorí takmer každý, to tam vtedy vieš, aké sú situácii tie batalióny, ktoré tam sú na tej vojnovej čiare, na tej frontovej línii, že idú na tanky s kalašnikovami. Ops, pardon, prepáč, prečo som to nevypol. Že idú na tie frontové línie a bojujú tam naozaj s nepomerom, ktorý tam je voči tej ruskej armáde. Čakajú na tie zbrane a tie zbrane nechodia, tie systémy. Takže o tom ti porozprávajú, že sú v nevýhode, ale majú to odhodlanie, majú to sebavedomie, že budú to brániť. Je tú svoju krajinu. Je tá morálka, je silná, taká vysoká, je silná tá morálka. Je silná tá morálka. Ten hnev o tom, že nie je ten dostatok zbraní, tam je. Ale vieš, môžeš sa hnevať. Ale keď sa hneváš a keď si frustrovaný, tak tam nejdeš. Ale nestretol som človeka, že nejdem tam, že by som utiekol alebo takto. Aj mimo tých komandérov, tých veliteľov, aj tí veliteľe nechali nás, bavte sa s nimi. Vieš, on má inú robotu, tam sa tie informácie, ktoré tam prichádzajú, riešia tam na tej frontovej línii milión vecí, nemajú ani čas na to novinára ho sledovať, že to, či tam je alebo nie je tam, ale vedia, no a rozprávajú ti to. Hlavne čakajú, najmä čakajú, že budú mať tú vyvážený arzenál zbraní, aby mohli, lebo ti to povedia, nás je veľa, my chceme a budeme, ale musíme rovnocene s nimi bojovať a nemáme to. Hej? Ale napriek tomu tá línia sa tam veľmi neposúva už teda tých dobrých 8 rokov. Báme sa tých 8 rokov. Ja tam nechcem o tom Donbase nejakým spôsobom polemizovať, prečo to ten je taký statický konflikt do toho 24. februára. Ale momentálne to je vojnová akcia, čo tam Rusi prevádzajú a je to normálny boj. Hej. To nie je ostreľovanie cyklické. Jedna raketa, druhá raz za deň alebo raz za 3 dní, len aby sa povedalo a udržiavať ten nejaký stav toho Donbasu. Toto je normálne boj, kde dopadajú stovky raket denne. Tá mapa, ktorú sledujeme, tak tá je krvavo-červená, to hovorí, ktoré oblasti boli zasiahnuté raketou za posledných 24 hodín a to je more. Takže ten konflikt tam je momentálne intenzívny. Tam sa normálne bojuje. Tam normálne zomierajú ľudia, tam tých vojakov privážajú, odvážajú kódy 200, 300. Keď sú zranení 200, keď je 300, tak je úmrtie. Tie evakuačné týmy taktických medikov tam chodia hodinu. Hej,
vyťahujú z tých frontových zón tých svojich vojakov zranených, aj mŕtvych, tie špeciálne týmy a odvlečujú, odvážajú ich do tých nemocníc. Ty si duším viezol vaky na mŕtvoli. Tak áno. Mm-hmm. A vieš, ono sa to zdá, že je to taká morbidná záležitosť, ale to je napríklad vec, ktorú oni tam súrne potrebujú. Tam je stráta tých vojakov je intenzívne silná. A ja som tam doniesol tie vaky a do večera 10 vakov z toho odišlo. Odišlo. A to nebolo len pre nich, ale mal som to aj v inom pluku, do iného regimentu sme odnesli. Takže toto je tá realita tam, ktorá tam je. Stalo sa ti, že si sa rozprával s nejakým vojakom a na druhý deň už nebol? Napríklad. Rozprával som sa s vojakom, ktorý prežil práve ten útok. To bolo zvláštna situácia, lebo to, že sú na frontovej linii a že tam dojde ku stretu tých ozbrojencov z jednej alebo druhej strany tých vojakov, tak to sa samozrejme, že je prirodzená vec. Keď je tam nejaká pozícia delostrelectva alebo čo, tak tam má svoje nejaké ochranu, má nejakú obranu bariéru, to znamená nejaké prieskumníci sú, nejakí ostreľovači chránia perimeter tej batérie. No a niekde sa niečo stalo a cez ten perimeter prenikli špeciálna ruská jednotka a zaútočila na tú batériu, ktorá toto nečakala. Hej? Lebo myslela, že tu ten predvoj, ktorý tam je, že to zachytí, ale nezachytilo to. No a bezprostredne potom, jak boli napadnutí, vyťahli sa z toho, ale mali obrovské straty, tak ich evakuovali a boli sme pri tom, jak ich evakuačné týmy pozbierali. A dochádzala, stále som sa s tými vojakmi rozprával a to prežili. To si videl, že to sa objímali tí chlapci. Oni sa navzájom poznajú podľa kódov. Oni sa nepoznajú podľa mena. Oni majú nejaký kód na ten deň, ktorý funguje, nejaké heslo a s tým komunikujú. No a tam sa stretli pri tom evakuácii tí, ktorí boli zranení, ktorí boli v šoku, ktorí dostali nejaké medikamenty okamžite a dokázali potom následne do 15 minút rozprávať. A vidíš, on tam ti chlap pláče, neverí tomu, že to prežil, videl to, čo sa tam stalo. Je to vojak. A potom v zapätí, keď sa upokojí, keď to rozdychá, keď to pochopí, tak ti povie, že je to v poriadku. Mm-hmm. A jedu ďalej. A pozor, dôležité je povedať, že nie všetci ukrajinskí vojaci sú vojakmi už 3, 4, 6, 10 rokov. Sú vojakmi od februára. Niektorí. Čerstvo, možno vycvičený. Dovtedy to mohol byť učiteľ. Dovtedy to bol napríklad kuchár. Dovtedy to bol napríklad špecialista na solárne panely. A toto prežije ten človek, takúto skúsenosť má, ale už je to 5 mesiacov, vieš, už sú vojaci, už majú toľko skúseností, lebo sú v intenzívnej vojne, že už vie vyhodnocovať. Ja si myslím, že už ten šok, ktorý zažiješ, keď pri mne buchla raketa 30 metrov, tak tiež som bol z toho, vieš, na vonok to mohlo aj vyzerať, aj to vidieť, vo vnútri sa upokuješ, ale musíš sa silno nadýchnuť. Úplne to rozdýchaš, jak po maratóne a funguješ ďalej. A oni tamto fungujú 5 mesiacov v tom najväčšom pekle. Hej? Presne, v najväčšom pekle a v najväčšom strese. To sa musí potom aj na nich nejako podpísať. Je to na a nich to isté, vidno na tých ľuďoch? A verím tomu, že to sú obi dve strany toho boiska, že to nie sú len tých Ukrajincov, ale že to je na tej druhej strane, lebo aj tam sú tí mladí. Tí mladí vojaci, ktorí tiež v živote nebojovali a zrazu bojujú. Len s nimi nemáš možnosť kontaktovať sa. Ale vidíš to na nich ako. Keď sa s nimi rozpráváš takto, jak ja s tebou a sme spolu hodinu, dve, tak tiež si prekryž ruky ako ty, pozera na mňa a zamyslí sa, je 5 minút ticho, vieš, a to rozpráva. On nič nepovie, ale vidí, že rozpráva. On žije tú vojnu a vie, aký život mal predtým. Vieš, on nebol na tom Donbase. On bol napríklad v Mykolajive. Vieš, keď bol vojakom, dajme tomu, alebo odtiaľ prišli. Takže región Košice bojuje na Záhori, napríklad, aj keď to skrátko poviem. A takto. No a majú doma svoje deti, rodiny. Vieš, a takto fungujú.
Ako fungujú potom tam tí bežní ľudia? Aby sme nechali teraz trošku vojakov bokom. Rozprával si sa aj s tými ľuďmi, ktorí tam normálne, ktorí tam žijú, v podstate odjak živa. Ako to vnímajú oni, to celé, tú celú vojnu, trebárs, či už od toho 24. februára, alebo už od toho roku 2014? To je dôležité práve robiť tú hranicu, kedy je atraktívne byť s vojakmi a kedy si vlastne tam preto, lebo si prišiel za tými civilistami. Hej? Lebo o tých vojakov sa zaujímaš preto, lebo aj oni sú tam, oni sú obyčajní ľudia a tiež začali, do vojny išli napríklad len od toho 24. Takže s tými civilistami je dôležité tam ísť, lebo aby vedeli, že tam kvôli ním a nie, že kvôli vojakom, lebo oni ťa podozrievajú, že si s vojakmi. Stále ste len pri vojakoch, s vojakmi. Vy sa zaujímate o vojakov a vojaci sú tu pri nás a to je dôvod. Vieš, tam tá, nechcem to tak nazvať, ale zjednoduším, tá schizofrénia, to podozrievanie, že prečo sú na Donbase ukrajinskí vojaci, keď to je vlastne veľmi zložitá oblasť, prorusky zmyšľajúca, rusky hovoriaca často. A medzi tým, a ešte v tom malom množstve ľudí, ktorí tam ostali na tých majeroch, na tých perifériách tých veľkých miest, dajme tomu, tak ešte aj tam sú, tam sú názorovo rozdielni tí ľudia, niektorí sú ukrajinskí, niektorí sú rusky, tak s nimi sme tam veľmi, veľmi veľa času, veľa dní boli a s nimi som sa rozprával. A keď už pochopia, že sa zaujímaš o nich a že chceš naozaj hovoriť o tom, čo oni hovoria a že chceš ich počúvať a keď povedia, že ich bombardujú Ukrajinci a keď to on hovorí, tak ťa zaujíma, prečo to hovorí a to zverejníš, lebo on to povie. Nie, že to ty automaticky cenzuruješ, to nepripadá do úvahy. Tak ti začnú rozprávať, vieš. A povedia ti, že sú tam odstrihnutí od sveta, že sa o nich nikto nezaujíma, že oni nevedia, aké sú informácie na prognozy na zajtra, na pozajtra, čo bolo pre včerom, už zažili. Tam oni žijú taký život, že ona ti spontánne ti povie, že práve sme pochovali takú veľmi mladú rodinu na zahradke pred domom. O 8. Mm-hmm. Celá rodina, otec, mama, dve deti. No a pred týždňom na poli sme zase pochovali susedu. Taká dobrá žena to bola. Chápeš? Pre nich je to tak prirodzené už normálne. A ty pozeráš a snažíš sa nájsť najlepšiu otázku, ako môžeš dať, aby si to človeka otvoril. A ona za päti sa ti tá pani napríklad povie, ako to je, aká je situácia v iných dedinách, keď ste sem prichádzali. A v inom meste také isté to je ako tu, alebo ešte horšie, čo? A veľa ľudí zomrelo, že? A raketa vyletí, ona pozrie, no vidíte, to naši vystrelili. A potom... To sú tí naši? No a kto sú tí naši? No, to je presne to, že... V tejto oblasti je to celkom dobrá otázka. Áno, ja sa pýtam, že ale kto sú tí, ktorí bombardujú, to vieme, ľava, pravá strana, ale pre vás, ktorí sú to? A tá odpoveď, dajme tomu, z druhej ženy, matky troch detí, to nie je moja otázka, to nie je moja vec. Na toto odpovedať mi hovorí, hej, to nie je moja vec. To je vec môjho manžela. Keď môj manžel povie, že sú to tí, tak sú to tí. Keď je to tí, tak sú to tí. Ja sa o toto nezaujímam. A ja že, ale tak máte svoj názor, a však tu žijete, prečo tu žijete? No žijem tu preto, lebo manžel povedal, že tu budeme žiť. Kam pôjdeme? Nikam nepôjdeme. Mm-hmm. Keď manžel povie, že tak, a kde je váš manžel? No on bojuje. A kde bojuje? No na ukrajinskej strane. Ale vy ste na Donbase, vy ste tu na som sa bavil s vašou susedou, ktorá mi hovorí, že Rusi sem prídu a oni to doriešia, už konečne to zastavia. A vy žijete s ňou, pred chvíľou ste sa s ňou rozprávali a vy hovoríte, že váš manžel bojuje na ukrajinskej strane. Ona, ale toto neriešime takto. My riešime, že tú vojnu, aby to sa zastavilo, aby to skončilo. Mm-hmm. A keď manžel povie, že to ostaneme, tak to ostaneme ďalej. A keď pôjdeme ďalej, či doľava alebo doprava, tak pôjdeme. Ale to ja mám variť, starať sa o deti. A teraz momentálne paliť smete, alebo smetiaci nechodia, tak palíme smete, smeteri. No. Také to je, toto tam počúvaš. Chápeš? A teraz napadajú rakety, ležíš na zemi, odplazíš sa 200 metrov niekde, oni vedia tiež, rýchlo utečú do tých krytov, postavíš sa, ide zranený civilista, ktorý to chytil do nohy a má zlomenú tú nohu v pištele. A teraz sa s nimi sa rozprával a teraz ti naložia, že je to tvoja chyba, lebo ty si tam novinár a ty si s tými vojakmi a ty si to sem priniesol. Tam žiješ tejto schizofrénie non-stop. Tam sa to tak menia, tá situácie, brutálne rýchlo, že chápe, že to... A potom som si sadol k takej starej pani, babky, tam mala 77 rokov,
taká veľmi šarmantná, veľmi príjemná pani. Tá sedela aj počas bombardovania na hlavičke. On sa pýtal, že prečo ste tu sedeli, že všetci sme zaliezli, aj vojaci, a vy ste tu sedeli. A ona povedala, že lebo ja už toto nevládzem, ja už, mne to je už jedno, nejak sa to musí skončiť a je mi to jedno, kto to skončí, len to musí skončiť. Tu sa nikto o nás nezaujíma. A to ti hovorím také veľmi, aby si pochopil tú emóciu, lebo ako si urobíš v tom ty poriadok o tom? Nebáme sa o politike, ja som hovoril, nebáme sa o tej politike, báme sa o tom živote vašom, prečo ste tu na tomto majeri na kopci, ktorý sa veľmi dobre ostreľuje z tej periférie Lisičansku, a vy to tu schytávate a tu na to lieta. A tá pani mi povedala, nemám lieky, viete, nemám vodu, nemám nič, nemám baterky do rádia, neviem, čo tu bude. Iba to tu žijeme od roku 2014, zabijajú nás tu rakety. On nepovie, kto, či vojak Rus, alebo tak, ale rakety nás zabijajú, viete? A toto, my chceme mať pokoj. A plače, potom sa upokojí a rozpráva, a stále ti rozprávam to, že chcú mať mier. Oni chcú mať pokoj, vieš? Oni už neriešia, či to bude lepšie, alebo tamto bude lepšie. Ja si myslím, že oni tam už roky to majú takto zažité, že to nebude lepšie, pokiaľ neprestanú granáty. Keď prestanú granáty padať, vtedy to bude pre nich lepšie. Potom ako vychádzajú s vojakmi? Je to stále ešte ukrajinská strana? S vojakmi vychádzajú, s vojakmi, vieš, oni nejakým spôsobom s nimi, oni ich tam nejakým spôsobom rešpektujú. Ale nedochádza tam nejakým potičkám slovným alebo takto. Ja som tam nevidel, bo sme tam veľmi dlho, aj v vyhrotených situáciách. Ale aj tí vojaci, oni prejdú, oni niečo skontrolujú, žijú si tam nejaký ten svet svoj, hej, oddelený. Ten civilný a ten taký. Tí vojaci, mnohí, s mnohými som sa tam bavil, oni hovoria, on nechápu, prečo sú tu, lebo my sme sem došli a prvé, čo sme sem prišli, sme im hovorili všetkým civilistom, choďte odtiaľto preč. To je to, čo som na začiatku hovoril. My vás vyevakujeme odtiaľto. Choďte odtiaľ preč, my nepoznáme to prostredie, prečo vy ste tu a takto. My tu na bude zle. Hej, oni sem prišli, preto sú tam. To sú neni vojaci, s ktorými sa oni poznajú. Vieš? Preto sú tam tie batalióny z rôznych tých regiónov a rotujú. A tí civilisti ich vlastne nepoznajú. Iba vedia, že sú Ukrajinci. Hej? No a k takýmto konfliktom tam nedochádza, ale keď ty sa s nimi rozprávaš, tak oni ti povedia, že a ja som tam mal jedného pána, ktorý chcel, keď už sme sa bavili, najprv mi vynadal, že prečo sme tam, lebo že to my sem nosíme, prezradzame pozície, prezradzame tieto veci, ale to nemá význam, 14 rokov tam nefunguje, od 14 rokov tam neboli, hej, takže tam niečo neprezradzame, to tam takto je. A potom, že poď ukážem ti dom, byt mojej mamy, ktorý zničili pred 3 mesiacmi, a vieš, a ja, že a kdo podľa vás, teda povedzte mi vy, ako to vidíte, vy, ako vy tu domáci, hej. Ruská armáda zabrala miesto Lisičansk, je odtiaľ to dáme tomu pár kilometrov, pozície palebné sú kilometer a pol, tak kto? On povie, to urobili ukrajinskí vojaci. A ja, že jak to mohli urobiť ukrajinskí vojaci? No oni sa bombardujú navzájom. Ja, že tak viete. Že Ukrajinci medzi Ukrajinci sebou. Ukrajincov, no. Uh-huh. A že ako? Že bratské vojska nás bombardujú. A ja, že ako? No lebo Rusi tu vtedy neboli, tak ďaleko, tak blízko neboli, tie dostrely také neboli možné, tak kto? Vieš, oni majú takéto otázky. Mm-hmm. Oni nepoznajú, nečítajú tú frontu, nečítajú ten priebeh toho konfliktu, lebo sú tam medzi sebou, jeden proruský bude sa hádať s tým ukrajinským, potom sa unavia za tie mesiace, potom si sadnú, potom spolu už vedia, že nemajú, v tej pivnici nemôže byť sám celé mesiace, tak už sa rozprávajú, už spolu hrajú karty a už konšpirujú, už si nejak doplňajú tú svoju mozaiku, lebo na konci dňa ti povie, keby sme aspoň baterky do rádia mali, aby sme vedeli z mesta, z toho vedenia mesta, dajme tomu vzdialeného, z Bachmutu nám nikto nič nepovie. Prokurátori odtiaľ odišli prví v deň invázie. Hej. Starostovia, úradníci, nikto sem nepríde. Hej. Však ani len tí smetiari nám nič nepovedia, lebo sem vôbec nechodia. Mm-hmm. A kto sem chodí, to ste vy, dobrovoľníci, vojaci. To je všetko. Takže oni majú pol roka také informácie. Viem si predstaviť, keď sú tam od roku 2014 stále na tých ostreľovaných územiach, tak aké majú informácie? Domnievam sa, že veľmi oklieštené a takým spôsobom to funguje tam. Tie mestá dediny sú samozrejme dosť
to je možno slabé slovo, poničené od toho neustáleho ostreľovania. Ty si spomínal dokonca, že ste boli, nie že ste boli, že ste mali ísť do dediny, ktorá vlastne prestala existovať, že je absolútne zrovnaná zo zemou. Kde tam tí ľudia vlastne žijú? Ako v pivniciach, ako si hovorú? Sú v tých pivniciach. Tamto človek aj pochopí, to sú dedina. Vieš, to je také zvláštne pre nás, ktorí tam nežijeme, ale to je, dajme tomu, na tú frontovú linu ide jedna čiara, jedna cesta, po ktorej idú non-stop tanky, sanitky, obrnené vozidlá, GP, všetky možné auta pomalované na zeleno, prestriekané, tak, aby zapadli do toho húšťa, lístia, pod stromy. Tam sa všetci skovávajú pod stromy, aby nebolo vidieť, lebo vrtuľníky, lietadla, drony. No a tí ľudia žijú v tých pivniciach. To sú tie bytovky, ako my za socializmu sme tu mali postavené, tie naše bytovky. Také tie paneláky. Tie paneláky. A tie paneláky majú v suterénoch, v podzemí tie rozvody teplej, studenej vody, tie rúry, kanalizačné potrubia a tak. No a tie pivnice sú robené tak, kto tam niekedy bol, aj na Slovensku, v týchto, tak oni majú také miestnosti, ktoré sú, ja neviem, 6 metrov štvorcových, to môže byť aj viac, cez ktoré vieš prechádzať, cyklicky pozrieš celé tie bytovky v podzemí a robiť revíziu tých rúr, to tam majú tí údržbári urobené takto. Mm-hmm. A to sú krásne veľké miestnosti. A keď som bol malý, tak sme tam mali posilňovne, sme si tam robili. No a to má ten význam pre nich, to sú tie podvaly, to sú tie pivnice, kde oni žijú. Tam sú a tam si urobia karimatky na zemi alebo deky a tam fungujú. Stôl tam prenesú, madrace a žijú naozaj v bunkroch. To sú tie bunkre, tieto bytovky sú také. Bytovka to dostane, polovica bytovky je dole, zničená, ale tá pivnica je vydržala a tam oni fungujú takto. A vojaci takisto. Také bežné veci, pre nás bežné veci, ako vodu napríklad. To sú, to im donesú s cisternou, alebo keď niekto z tých dobrovoľníkov tam nanosí minerálky a tak, a toto majú, z toho varia, s takýmto, tam nemajú vodu tam. Keď je zničená tá infraštruktúra, dajme tomu, že tá voda tam nie je, tak tam nie je, hej. Neviem, či tam majú studňu, alebo čo, ja som videl minerálky a tam konkrétne už, kde si tam blízko tej línii, tak tam tá elektrika nebola. Aj v tých ďalej, dajme tomu, 10-15 kilometrov odtiaľ, tam som videl aj v tých domčekoch, že aj svietilo, že svetlo tam bolo, tak asi, neviem, generátory som nepočul, takže elektrika tam mohla byť, ale to sú rádovo XY dedín, čo sme videli. No a to sú dediny, aby si tomu rozumel, to je pozdĺž cesty 10, 15, 20 domov. Hej? A tá cesta vedie do, dajme tomu, hlavného mesta, na, neviem, Severodonetsk, treba hej. Potiaľ vie, že tam sú rúry, ktoré idú cez cestu, nejaké plynové, a potiaľ vieš ísť, lebo tam ešte sa dá, potom už si na čiare priamo, to už je 800 metrov, tam už nechoď, hej? Lebo tam už ani ukrajinskí vojaci nie sú, tam už sú poskovaní snajperi a tak, toto už je nebezpečné pre teba. Tam už nevidíš, kto tam je, tam nejdeš, nemôžeš. No, keď sme si počas tvojho pobytu tam sme si písali, sme sa dohadovali, tak si písal, že je to, neviem, presne aké slova si použil, že tento raz je to veľmi, veľmi náročné pôsobiť tam a byť tam. Spomeneš si na nejakú takú naozaj, že ťažkú chvíľu, teraz nemyslím nejaké ostreľovanie alebo že raketa niekde vybuchla, to si už spomínal, ale takú chvíľu, čo ťa naozaj že dostala, že chytila za srdce. Keď sme išli, keď sme prichádzali na tie línie do tých dedín, na tých frontových líniách, keď sme tam prichádzali, tak sme vždy prechádzali cez jeden bod, takú stanicu čerpacú, ktorá bola už vybavená, zničená. Ako pumpa, myslíš? Pumpa, áno. A tadiaľ sme vždy prechádzali. Tam sa stretávali aj vojaci, evakuačné týmy, aj všetko. To bol taký bod. Hej? No a raz sme tam ráno prišli, intenzívne bombardovanie, a to bolo zahalené celé dymom, prachom a takto. Tam už vojaci, tie evakuačné týmy, vedeli sme, že zajtra sa budú evakuovať a presúvať. Tak sme išli pozrieť, čo sa stalo cez tú noc a takto. A či tam ešte nájdeme niekoho, lebo s tými domácimi sme chceli robiť. A na tej benzínke sedela stará pani, 77-ročná pani, sama v tom dyme, v tom čiernom kúdoli, všetko horelo naokolo, úplne, že apokalyptický obraz. A ona tam sedela a ja som prišiel za ňou, hovorím, prečo tu sedíte, že poďte odtiaľ to preč, lebo to tu bombarduje, to chytí tá pumpa, hej. A ona, že nie, ja tu čakám na vojakov, že ja sa s nimi chcem, každý deň sa tu s nimi rozprávam, tak čakám, že prídu a porozprávame sa.
Ja hovorím, neprídu. Tu už neprídu. Dneska už nie. Že poďte odtiaľ to preč, ja vás odvezem, poď si kde. Že ja tu 300 metrov odtiaľ to mám dom. Ja nikam nejdem. Ja som, a jak sa voláte, a tak ja vám nepoviem, jak sa volám, ja som len Ukrajinka. To poviem, to stačí. A s ňou sme sa tam bavili. A ten okamih, ktorý na mňa tak zapôsobil, bol, ukazovala ma, jak ju zachytila črepina do krku. A ja nikam nejdem, ja sa chcem rozprávať s mojimi vojakmi, s chlapcami, ktorí sa o mňa postarajú, vždy mi dajú niečo jesť, chlieb mi dali a takto. A dneska som ich chcel iba pozdraviť a pozri sa, tu mi črepina zasiahla do krku. Vidíš, čo mi urobila? Ale dobre, však v poriadku, som tu. Tak to sme sa o tom rozprávali a v tom okamihu, to bolo vedľa cintorína, a v tom okamihu, ak som sa bavil, som videl, ako tam prišiel obrnený vyprosťovací, taký evakuačný obrnený transportér. A z toho cintorína teraz asi 30 vojakov spomedzi z tých hrobov, vieš, takto v tom dime, jak naskakovali, a to bolo ešte doevakuoval. Asi tam už tam boli poskovávaní na tom cintoríne tí vojaci a vyvážali to preč. A vtedy som hovoril, že tá babka čaká na nikoho už, hej. Tá dedina ostane sama, lebo jednoducho to už bola dedina, ktorá možno už teraz je v područí buď ruských ozbrojených síl, lebo to bolo veľmi blízko a neviem, čo z toho páni bude, alebo čo s ňou je. Ale tá nebola ani proruská, tá bola čisto ukrajinská žena, ktorá tam žila. Ona mi povedala, v tom cintoríne má mamu, otca, brata, nikam nejdem, tu budem. Ja hovorím, tak poďme aspoň z tej benzínky preč, to není ukryť za to, že to má to prístrešok, a tak poďme ďalej. Lenže kam by som ju odnesol, vieš, k ďalšiemu blízkému domu, kde všetko horelo, vieš. Ale tento záber na tú pani, jak som sa s ňou rozprával a jak som ju točil, a tí vojaci, ktorí tam z toho cintorínu prešli, to bolo strašne slova. Hovoril si pre Ruska, stretol si sa tam vôbec s niekým, kto by čakal, že konečne ich prídu Rusi oslobodiť? Stretol som sa dokonca v meste, poviem to znova, v tom Bachmute, to je 70 000 ľudí, Bachmut je 70 000 mesto na Donbase, kde ostalo 10 000 maximálne žiť. Aj? Takže akokoľvek koho stretneš, tak si v prázdnom meste. A tam boli také malé potraviny otvorené a tam som došiel kúpiť si vodu a tam sedeli taká skupinka, traja chlapi, jedna žena, a to hneď, keď vidí, že prez a takto, a ty poď sem a sadni si a čo je a tak, a keď rozprávaš po rusky, takže to hneď ako začal sa pýtať, čo si, kto si, a Narciso je Mexičan, čiže on je tmavý, tak je pre nich Antonio Banderas okamžite, vieš, atraktívny človek. Tak sme sa začali baviť a tam to bolo, tam sme sa stretli presne s proruskými obyvateľmi mesta, ktorí sú jednoznačne presvedčení o tom, že to má byť ruské územie, mesto má byť pod ruskou kontrolou, a oni na to čakajú a rozprávajú ti. Vieš, artillery, tie delostrelecké tie granáty a tak, oni sú veľmi presné, vieš, oni tomu veria, že to delostrelectvo je 100% presné na meter, že to je presné, to je terorizmus, dokonca povedali, a že aký terorizmus? Terorizmus, že nás terorizujú ľudí, aby vedeli, že sa to tu ostreľujú, že to tá druhá strana ostreľuje, nie že na vojakov priamo, lebo vedia, že tí vojaci sú v tej budove, oni na parkovisko to dajú, viete, a že prečo na parkovisko, a zničia budovu, dajme tomu civilistov, a takto to svet vidí, vieš, oni takto rozmýšľajú, ale veď to není také presné, viete, to není na milimeter presný zásah. A vy v tom Bachmute máte naozaj veľmi veľa vojenských objektov. Väznicu tu máte, ktorú zabrala ukrajinská armáda a väzňov, aby tam mali svoje stanoviska. Oni tu musia byť, nejakým spôsobom musia fungovať. Nemôžu žiť na frontovej línii všetci. Takže preto to tu padá. Preto vy musíte od toho mesta odísť alebo niekde do bezpečia, lebo to je vojna. On povie, nie, toto nie. Toto je presne, aby to je strach vyvolať zo strany ukrajinských ozbrojených síl, vyvolať strach. Býva toto, a ja hovorím, a to vážne tomu veríte, že tak je? 100% som presvedčený. 100%. Dneska mi zničili byt. Jaže, ale to je vojenský objekt. Oni zaotočili na vojenský objekt a tlaková vlna vám poškodila byt. Nie, toto je iba o to, aby vyvolali strach od nás, aby sme od to odišli, aby sme hovorili, že toto jednoducho je taká nie vojna, ale je to len na oko pre novinárov. A vy ste tu hneď do 5 minút ako novinár, vieš. A ja hovorím, a keď sme tu do 5 minút, však od 50 metrov od nás buchla raketa.
tak my sem privoláme rakety na seba, však uvažujte. Mm. Uvažujte. A okamžite sa dostávaš do tej konfrontácii a nie, tak to nerozprávaj, lebo neviem, na ktorej strane ty si ako novinár. A toto stále konfrontuješ sa. A potom zase samozrejme ľudia, ktorí pani v biblioteke robí už 40 rokov a tá ti rozpráva presne, aké, vieš, že žili sme tu v poriadku, dobre tu bolo, moderne, potrebujeme napredovať, chceme, nechceme byť v nejakej diktatúre, nejakej potemkinovskej dedine, nejakej utopii, preto chceme byť v západnou, tak, jak je to západná Ukrajina a moderné, vieš, tieto veci, nechceme tu byť plne ako diktatúrou, nechceme tu byť. Dokonca vyšla pani z tých potravín a povedala, nepočúvajte ich, lebo toto tu, to sú nezmysly. A ona, oni si týkali, aké nezmysly, však jasné, že to tu strieľajú tie ukrajinské delostrelstvo, však kde by tu boli Rusi, nie? Mm-hmm. Chápeš, no, tak tí Ukrajinci potom aj seba na tej frontovej linii zraňujú, hej, a potom sa evakujú, vieš. A ako nevidia to tam, nepočujú to tam a v zápäti mi povie, poď so mnou zajtra, idem do na frontovú líniu do jednoho mesta, ktoré je už takmer pod ruskou kontrolou, evakuovať dvoch mojich kamarátov a jeho ženu. Lebo nemôžu tam byť, boja sa. Tak ja hovorím, tak čoho sa bojíte? Vysvetli mi to. A tieto debaty tam idú a hodiny sa o tom rozprávaš. A stále nemám v tom jasno, ako to vnímajú tí ľudia. A stále sa presvedčam o tom, že nemajú informácie. A tie informácie kreujú na základe toho, čo zažívajú dennodenne. A nemusia byť správne. Keďže, možno to poviem tak trošku cynicky, nemajú taký odstup od toho, nemôžu mať, bohužiaľ, tak to potom vidia úplne inak ako tí ostatní. Máš ešte kontakt s tými ľuďmi, s ktorými si sa tam stretol? Bo viem, že teraz ti aj pípal telefon, to nebola celkom úplne, že náhoda. Ja pred niekoľkými minútami mi došla správa o tom, že práve v Bachmude mi práve pani, ktorá tam robí v tej miestnej knižnici už 47 rokov, Nina, tak mi písala, že odišli z Bachmuda. Alexander, jej syn, mladý chalan, 22-ročný, chce byť fotograf. Tak k nemu buchol granát, bolo toho 50 metrov, je šok. Ostala, toto ich úplne vyplo. Takže odchádzajú odtiaľ. Ona to už hovorila, že skúsia uveriť tomu, že, že to nepadne do ruk ruskej armáde, že neprejdú. Ale to není už o tom, že či prejdeš. To je o tom, ako blízko dopadne raketa, ako rýchlo pochopíš, že to není taká vojna konvenčná, ale že to je vojna o tom, že kto to vydrží a čo sa zničí a kto kde. Oni sa, jednoducho sa táto Nina sa zobrala a odišla z toho Bachmudu. To je jedna z mala tej pracujúcej inteligencie, ktorá tam je. Sú tam ešte jeden tím lekárov, ktorí robia tú prvú pohotovosť. To je zo 7 tímov, tam ostal jeden. To je posledný doktor, ktorý je 24 hodín k dispozícii civilistom. To je ten prípad, ktorý si zobral v Jemene na služobnej ceste na svojej misii, keď bol z Jemena manželku, dovedol ju na Donbas, aby ju zobral z tej vojnovej zóny konfliktu tam do tohoto a teraz žijú ďalšiu vojnu. A to je ďalší príbeh, ktorý sme hrali a čakám, že aj on mi už napíše, že raste, že ja som odtiaľ musel odísť, lebo mám dve malé deti a nedá sa to asi. Na záver, je to, ja viem, že čo mi asi odpovieš, ale predsa len sa spýtam, myslíš si, naozaj, že myslíš si, toto teraz nie je žiadna analýza, myslíš si, že sa to nejako skončí vôbec, lebo toto vyzerá, že to je do nekonečna, tá situácia, ktorá tam je. Ja som pesimista a traged, hej, takže ak to tam je od roku 2014, tam, kde sme, to neskončí za 2 mesiace do roka, neverím tomu. Neverím tomu, že to skončí. Neverím tomu, že zabraté územia Rusy na základe nejakej dohody za 24 hodín opustia. Neopustia. Myslím si, že Ukrajinci sa nezlomia a nepovedia, že máme toho dosť. To sa nestane. To musíš prejsť aj tie obrovské cintoríny, kde od roku 2014 a skôr ešte sú relatívne mladé hroby. To sú tisíce mladých ľudí, ktorí tam ležia. Historicky Ukrajina nemôže ani nebudú chcieť tí ľudia. Ja som s nimi o tom bavil. Oni sa nemôžu pozrieť potom do histórie otvorenými očami na svojich dedov, pradedov, na svojich kamarátov, ktorí už od 2014 aj od 24. tam zomrali. Neurobia to. A ten konflikt, ja si myslím, že bude pretrvávať. Ja nechcem byť prognostik, ale
do roka to neskončí. Jasné, toto nie je o prognoze, to je o pocite skôr. Môj pocit je ten, že to nie. A ja neviem, ako tam tí ľudia budú žiť v tých zničených domoch a tak. Ešte ti dopoviem, je zaujímavé sa vrátiť do mesta Makariv, ktorý bol pod ruskou inváziou v prvých dňoch okupácie, kde to Rusi tam plienili tak, jak Mariupol v istom okamihu, samozrejme s nadneseným pohľadom, lebo to je také menšie mesto v oblasti Kieva. To centrum dneska nespoznáš. Také, ak bolo predtým zničené, tak to je opravené. To je veľmi rýchlo. Oni to vedia, oni majú potenciál, ich je veľa. Vedia rýchlo opravovať. Vtedy som uveril, že dokážu veľmi, veľmi intenzívne potom pracovať na tej obnove tej Ukrajiny, si myslím. Nechcem to paušalizovať alebo zovšeobecňovať, ale tam som videl aj prístupové cesty, zničené mosty, zničené vozovky, ktoré viedli do mesta, do tých dedín, ktoré boli. Domy nie. Hej, bytovky opravené nie sú. Tam statické posudky, rôzne iné komplikácie sú. Ale centrum, infraštruktúra, kadiaľ chodia MHD, potraviny, pošta, administratívne budovy, veľmi rýchlo opravené. Až som hovoril, to nie je možné, že som tu bol pred 3 mesiacmi a takto to vyzerá teraz. Tak aspoň náznak optimizmu na záver rozhovoru. Opäť sa spýtam takú tradičnú otázku. Chystá sa tam opäť? Ukrajinu určite budeme robiť. Ja som o tom presvedčený, že tam novinári majú ísť a majú byť. Mm-hmm. A majú to pokrývať a majú ukazovať, čo sa deje v Európe v tomto storočí u našich susedov. Či to bude Donbas, nie som si istý. Či to bude Charkov, viac menej áno. Ale určite Cherson a oblasť Odesia, Mykolaiv, alebo tam to bude veľmi zaujímavé taktiež. Tam by som chcel ísť. Teraz chvíľku si dáme pauzu, oddychneme a pôjdeme tam. Dobre, tak keď sa vrátiš potom, tak sa porozprávame opäť. Zatiaľ ďakujem za rozhovor. Ďakujem, že sa ma pozval, Janko. Ďakujem ti ešte raz.